Áno, viem, aký ste zaneprázdnení. Všetci sme zaneprázdnení. Problém je v tom, že väčšinu z nás zamestnávajú veci, ktoré nás nebavia. Ani nimi nezarobíme viac peňazí. Svoj životný štandard si teda príliš nevylepšíme. Mám preto pre vás ponuku. Ukážem vám, čo považujeme za najväčšiu príležitosť na svete. Viem, že je to dosť trúfalé tvrdenie, ale ak so mnou vydržíte nasledujúcich 10 minút, vysvetlím vám, prečo tomu veríme. Ste pripravení? Na začiatku bolo niečo čisté a zdravé a niekto s ohromným nápadom a veľkým nadšením. Nápad prerástol do skvelej spoločnosti, ktorá ponúka výrobky a príležitosti, ktoré prinášajú do života ľudí zmenu. Dnes je to už celosvetový fenomén, ktorý zlepšuje zdravie miliónov ľudí a od základu mení ich životný štýl. Predstavujem vám spoločnosť Forever Living Products. Za jej zrodom a aktivitou takmer 9 miliónov nezávislých podnikateľov viedla jednoduchá myšlienka, že prírodný, vysokokvalitný zdravý produkt by mal zlepšiť život dvoma spôsobmi. Jednak by mal pozitívne ovplyvňovať zdravie a duševnú pohodu užívateľa a zároveň ponúknuť príležitosť k vytvoreniu bohatšieho a hodnotnejšieho životného štýlu tomu, kto má o to naozaj záujem. Poďme sa zoznámiť s mužom, ktorý za tým všetkým stojí, s Rexom Moonom. V roku 1978 vyrobil v malej kancelárii vo Phoenixe v Arizone účinný nápoj z aloe vera a vymyslel jednoduchý marketingový plán, ktorý zákazníkom umožňoval vybudovať si na svojom obľúbenom výrobku vlastné podnikanie. Tak vznikla spoločnosť Forever Living Products, ktorej rast za 3 desaťročia prekonal všetky očakávania. Dnes Forever Living Products vyrába približne 200 výrobkov pre zdravie a krásu, ktoré vo viac než 125 krajinách sveta ponúka takmer 9 miliónov ľudí, ktorí majú radosť nielen zo zdravých prírodných produktov, ale aj z výsledkov vlastného podnikania. Z úspechu FLP sa tešia ľudia takmer všetkých kontinentov a kultúr. Ľudia, ako ste vy. V čom spočíva celé tajomstvo? Prečo spoločnosť Forever Living Products prináša výsledky toľkým ľuďom z toľkých krajín? Tak do toho máte len 8 minút, aby ste na to prišli. K úspechu spoločnosti Forever Living Products vedie toľko dôvodov, koľko má na svete distribútorov. Z časových dôvodov vás však zoznámim len s tým najdôležitejším. Je ním táto rastlina aloe vera, jedna z miliónov, ktoré FLP pestuje, zbiera a spracováva na svojich plantážach v Spojených štátoch, Mexiku a Dominikánskej republike. Čo je teda na aloe vera také úžasné? Iba to, že patrí medzi najlepšie prírodné látky, ktorými môžete oblažiť svoje telo zvonku i znútra. Začneme pokožkou. Väčšina ľudí vie, že neexistuje prakticky nič lepšie ako čistá aloe. Utišuje, zjemňuje, vyživuje, omladzuje. Je ako lekárnička prvej pomoci, udržiava zdravšiu pleť a mladší vzhľad. Pravdepodobne ale netušíte, ako blahodárne aloe pôsobí vnútri vášho tela. Ide o účinný výživový doplnok obsahujúci viac než 200 látok v ideálnom pomere vrátane 12 vitamínov, 20 minerálov a 18 aminokyselín. Okrem toho aloe pomáha očistiť zažívací trakt a udržiavať čistotu črevných stien, takže môžu lepšie vstrebávať dôležité živiny z potravy. A lepšie vstrebávanie znamená lepšie zdravie. A ako dosiahnete to, aby táto zdravá rastlina zostala zdravá? Tým, že sledujete každý krok jej spracovania. Presne to robí FLP. Má pod kontrolou pestovanie, zber i spracovanie, pri ktorom sa listy aloe umývajú, režú a lisujú, aby sa z nich extrahoval všetok zdravý gel. Ten sa nakoniec stabilizuje patentovaným postupom, ktorý ho chráni pred oxidáciou a zachováva jeho účinnosť. Možno si myslíte, že tento postup je už dosť dôkladný, ale FLP to nestačí. Opakovane testuje čistotu a konzistenciu gélu. Keď úspešne prejde všetkými skúškami, možno ho pridať do jedného z viac než 150 výrobkov spoločnosti. Patrí medzi ne i tento aloe vera gel, prvý a stále najobľúbenejší výrobok spoločnosti Forever Living Products. Dúfam, že ste smední. Firma totiž ponúka aloe berry nektar, aloe bits and peaches, Forever Freedom s glukozamínom, chondroitínom a NSM pre zdravé kĺby a Pomestín Power, skvelý antioxidačný nápoj. Forever Living ponúka aj vyše 20 výživových doplnkov, každý s unikátnou zmesou vitamínov, minerálnych látok, bylín a iných živín, ktoré pomáhajú dosiahnuť vyváženú stravu. Významnou súčasťou ponuky FLP vždy boli aj prírodné včelie produkty. Ťažia z látok bohatých na energiu, ktoré tvoria včely, blahodarne pôsobia na metabolizmus a imunitu.
Potom je tu samozrejme starostlivosť o pleť. Kompletný rad krémov a pleťových vôd firmy FLP, obohatených o aloe, pomáha čistiť, hydratovať, tonizovať a pestovať pokožku od hlavy až po pety. Zvláčňujúcou kozmetikou Sonia Color Collection, ktorá svedčí vašej pokožke, dokončíte starostlivosť a dosiahnete čistý a prirodzený vzhľad. V súčasnej dobe sa veľká časť výživových doplnkov zameriava na redukciu hmotnosti. Forever Living Products preto ponúka vyskúšaný rad produktov, ktoré vám pomôžu šetrne a trvalo schudnúť a dostať sa do formy. A nakoniec, ak si chcete vyčistiť zuby alebo vyprať bielizeň, výrobky FLP pre osobnú starostlivosť určite splnia vaše požiadavky. Jediná účinná rastlina sa teda stáva súčasťou viac než 150 výrobkov FLP a každý z nich je prirodzeným zdrojom zdravia a krásy. Teraz, keď už viete, aké sú tieto produkty úžasné, mi dovoľte, aby som vám ukázal, aké neuveriteľné veci ľudia s nimi dokážu. Tak poďte. Už ste sa zoznámili s produktmi Forever Living Products, s blahodarnými účinkami aloe vera i s tým, že táto úžasná rastlina podnietila vznik celého radu pozoruhodných výrobkov pre zdravie a krásu. Možno si teraz hovoríte, fajn, všetci budeme tieto skvelé a prospešné výrobky používať a užívať si šťastného života. Však chyba. Takto končí väčšina príbehov o skvelých výrobkoch, ale nie tento. Ten sa ešte len začína. To, ako sa tieto výrobky k vám dostanú a čo s nimi môžete robiť, je totiž úplne nový príbeh. Pozrite, výrobky Forever Living Products nenájdete tu, ani tu a ani tu. Nájdete ich tu, u ľudí, ktorí im dôverujú. Vďaka týmto produktom a unikátnemu spôsobu distribúcie sa z nich zvyčajne stávajú viac než len zákazníci. Ľudia v ich okolí začínajú byť na výrobky, o ktorých nikdy predtým nepočuli, zvedaví. Pýtajú sa, chcú ich vyskúšať, požičať si ich a čoskoro sa opýtajú, hej, a kde sa tieto veci dajú zohnať? Tým bolo v kocke povedané, ako firma Forever Living Products predáva a distribuuje. Namiesto mnohomiliónových reklamných kampaní necháva svoje úžasné produkty hovoriť samé za seba a svojich skvelých zákazníkov, aby sa rozhodli sami a prirodzene. Ľudia výrobky používajú, vidia výsledky, obľúbia si ich, podelia sa o ne s rodinou, priateľmi, spolupracovníkmi a tento princíp sa ďalej opakuje. Onedlho sa zo zákazníkov stanú distribútori, ktorí výrobky predávajú ďalším a sponzorujú ich. Ako odmenu za propagáciu a distribúciu produktov získavajú bonusy na výrobky, ktoré si objednávajú oni sami, ale aj tí, ktorých zastrešujú. Vďaka tomuto tajomstvu sa malá spoločnosť z Arizony rozrástla do viac ako 125 krajín celého sveta a dosahuje tržbu viac ako 2 miliardy dolárov ročne. Ešte so mnou vydržte, pretože máme niekoľko minút. Najúžasnejší na tomto spôsobe podnikania prekvapivo nie je neuveriteľný rast. Podobný príbeh veľkého úspechu by mohla rozprávať každá miliardová nadnárodná spoločnosť. Na spoločnosti Forever Living Products je najúžasnejšie to, ako vyrástli jej distribútory a ich podnikanie. Sú to milióny príbehov úspechu, o ktoré sa môžu podeliť. Pre niektorých distribútorov FLP ide len o skvelý spôsob, ako získať vedľajší príjem, ale pre mnohých ďalších je to najmä príležitosť, ktorá im od základu zmení život. Ak máte možnosť zarábať na výrobkoch, ktoré predávajú všetci tí, ktorých ste priviedli k Forever Living Products, vy aj tí, ktorých zase priviedli oni a tak ďalej, môžete si v priebehu 6 mesiacov až 1 roka zabezpečiť slušný mesačný príjem. A do niekoľkých rokov sa dá vybudovať úplne nový životný štýl. A to je presne to, čo robia práve teraz ľudia v Japonsku, Nigérii, Nemecku, Mexiku, Hongkongu, Brazílii, Nórsku, Turecku, Malajzii, Spojených štátoch a mnohých iných krajinách. Ľudia všetkých národností a spoločenského postavenia si budujú život, o akom sa im ani nesnívalo. Musíte pripustiť, že je skutočne obdivuhodné, čo dokáže jedna rastlina a jedna spoločnosť a že z toho, čo má na začiatku túto podobu, môže vzniknúť toto a toto a toto. A ako sa z jedného príbehu zrodia milióny príbehov a z jednej spoločnosti milióny úspešných podnikaní pôsobiacich po celom svete. Dobre, mojich 10 minút uplynulo. Ďakujem vám za váš čas. Môžete sa vrátiť do svojho uponáhľaného života. Alebo ste možno pripravení pustiť sa do budovania nového života. Spýtajte sa sami seba. Urobila na vás filozofia a integrita spoločnosti Forever Living Products dojem? Mohli by tieto výrobky byť prospešné vám alebo niekomu, koho poznáte? Ste ochotní vynaložiť dostatočné úsilie, aby ste sa stali úspešným distribútorom FLP? Ak je vašou odpoveďou na tieto otázky áno, porozprávajte sa s človekom, ktorý vám poskytol túto prezentáciu. Uplynulých 10 minút bolo možno len príjemnou prestávkou vo vašom uponáhľanom živote, ale možno aj začiatkom života úplne nového. Rozhodnutie je na vás.